ne, že som kocúrko, ven. Zlý plán, to není z ťa komikušená vystúpiť. A potom ako híreš maďar sinés, ty bohatý, kýša som ke Sokolovskej kurizovať. Jo, pá, monci. Ozebot, to už som bez grojciara. No nič to za to, napred sa musím s obkom zísť. Dúfal, že zaprete môj originálny plán nenohnevá. On ešte totiž nevie, že som ostal no komikuš, no veď ja ho udobrím. Zajtra budeme v Kocúrkove híreš maďar drabky pistoj. No, dve pistolky hrať. Istote s veľkým škrom. Ja svojím vystúpením neomylne okúzlim bohatú Kyšasovku Sokolovskú. Ona mi dá svoju rúčku a potom bude jo, čakaj, ty šláni vono világo. No sobáš! A to chce aj môj apku! Ale kde sú tí moji pajtáši a zepata, da kde zaostávajú, kde za pozdrie, že kde zostali? U nás za mojich mladých čias hercom hovorili iba komedianti. Ochotníkov tých si vážili, tí boli od pána Boha, ale herci boli od diabla. Česť profesionálov takmer všade zachraňovali zväčša iba tragédie. Ale komici zostávali naďalej len v malej vážnosti. Naše divadlo aj v tejto neslávnej tradícii má slávnu kapitolu. Má herca, takmer javiskového všeumelca, má, áno, stále má, aj po jeho smrti, Františka Di Barboru. On nepatrí medzi tých, o ktorých sa vraví zíde z očí, zíde z mysle. Františka Di Barboru mnohí poznali, mnohí milovali, preto sa aj toľkí naň pamätajú. Možno práve z tejto komickej figurky komedianta Jelenfiho z Veselohry Jána Palárika Inkognito. František Di Barbora bol najpopulárnejší slovenský komik v 40. a 50. rokoch. V smutných časoch vojny a v organizovane plánovite veselých rokoch kolektivizácie a dehumanizácie. Náš kráľ slovenských komikov sa narodil v 3. roku Prvej svetovej vojny v Bratislave a rodné mesto do smrti neopustil. Svetoznámy nebol, ale Slovensko ho poznalo celé a celého. Kým nebolo televízie, popularitu si získal prostredníctvom filmu a najmä cez rozhlas. A čo vám je? Kde vás bolí? Všade. Tu na prednej strane, tuto a aj tuto na zadnej strane. Už ide doktor. Joj, Ježišmária Magdaléna, svetý. Dobré ráno, súdrovia. To čakáte? Ale kdeže, ani nie 10 minút. No, trošku čakania bolo, čo zapierať. Jej. Vy pôjdete so mnou na rentgen, áno? Mladší súdrov zatiaľ trochu počká. Môžem prípadne aj počkať. No. Len sa držte, priateľu, hneď sa vrátim. Predápi. Dobré ráno, súdruh. Pavlačka, moje meno je Pavlačka Elemír. Súdruh Pavlačka Elemír, prosím. Viera Nováková. Tešilo ma, rád si sa vyzliec. Pardon, sadnite si. Ďakujem.
ste tu ako pacient, súdruh Pavlačka, pravda? Hej, taký menší pacientík, taký. Máte nejakú dedičnú chorobu? Ale slečna Nováková, totižto slečna Vierka, ak vás takto smiem volať. Ja som bol odjaživa zdravý ako buk, čo ako buk, ako dub. Ja sa nechcem chváliť, nie, ja to nemám v náture. Ale už ako trojmesačný som budil úžas pre ženským pokolením. Hej, mal som taký zvláštny, sugestívny, kojenecký výraz. Asi takýto. Vábne ste mohli vyzerať, hej, naozaj? Okolo mňa neprešla žena, aby ma neopľula. Aby som ho neuriekla. Aké mládenčisko, a aké tie okáhle, aké tie fajdíčky, no tuduli, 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 tuduli. Mňa, ktorého rodičia vychovali pod sklom, ja mám dnes chodiť na brigády. No veru, vyzeráte tak, ako by ste boli proti brigádam. Ja, ale slečna Vierka, ja nikdy, manuelná práca, to bolo práve to moje. Počujte, pán Pavlačka, vy by ste boli celkom sympatický chlapec, škoda, že nedbáte lepšie o svoje zdravie. Ale ja že nedbám o svoje zdravie, ale slečna Vierka, ako môžete také niečo tvrdiť? Ja až príliš dbám o svoje zdravie. Ja každé ráno cvičím pri otvorenom obloku. Áno, sused otvorí oblok a ja cvičím. A teraz vám ukážem môj najnovší cvik, prosím, nech sa páči. Hneď vám ho predvediem, dávajte pozor. Jednu nohu dvihnete a skáčete. Šablenka brusená, a teraz to vymeníte, a to je moja žena. Obidve nohy, ona má vysieť, a bude potreba. Tak, a teraz vám ukážem môj najnovší cvik. Hneď vám to ukážem, dávajte pozor. Slečna Vierka. Nádherné. Vy ráčite byť tu, pán doktor? Ja vidím, že vy ste zatiaľ vyzdraveli. Hej, bolesti trocha utíchli, ale všetko ostáva, choroba ostáva, pán doktor. No, nežalujte, priateľu. Áno. Vyšetrí vás vaša nová závodná lekárka. Predstavte sa doktorke Viere Novákovej. Čo? Vierka, ako teda, vy ste teda nový ten oný, ten doktor? To ja som nevedel, joj! Nechajte to! Pán Elemír sa mi už predstavil. Myslím, že mu nič nechýba. Nie, a ja myslím, že som už celkom hotový. Di Barbora je praotec našich divadelných komikov, Noé slovenského javiskového humoru, nie vysmievaný komik už, ale komik, písal by som to meno s veľkým K, komik, ktorému, či vlastne na ktorom sa všetci zo srdca smejeme. Nie som fajnovka ani pedant a mám porozumenie pre objektívne ťažkosti, ale naškrobený golier, to nemám rád. Konkrétne ide o to. Nosím bielizeň do oslobodenej domácnosti. Propriety také. Úžitkovú bielizeň. Vrchnú i spodnú. Bielizeň dostávam vypranú. Skutočne skoro čistú. Niektoré kusy skoro biele. Napríklad zelená košela. Nie celá. Kus náprsnej časti biele. Ostatné zelené. To nie je podstatné. Čo je podstatné, je škrobenie. Škrobená spodná bielizeň, ráčte uznať, nie je nič účelného. Pri predklone sa ti zlomí košela. Zarachotíš a vylakáš celé okolie, alebo sa nemôžeš narovnať, pokým sa nenavlhčíš. Chvála Bohu, začalo o pár hodín pršať a tak som sa šťastlivo narovnal. A preto volám so všetkými slobodnými, zakročte v oslobodenej domácnosti, v komunáloch,
a všade, kde to podobne ide, lebo vymrieme. Väčšina slovenských hercov prišla do Národného divadla z rôznych krajov Slovenska. František Di Barbora bol človek mestský. Najprv prešporácky, až potom bratislavský. Nesporne i preto od počiatku inklinoval k mestskému humoru i umeniu, k hudobnému divadlu, kabaretu, k filmu a rozhlasu. Ale začínal v činohre. Ešte ako poslucháča hudobnej a dramatickej akadémie ho v Slovenskom národnom divadle obsadil jeho učiteľ Janko Borodáč. Vystupoval v Bratislavskom divadle 52 sezón. Vytvoril bezmála 200 postav. Vari iba dvakrát hral postavu titulnú. Jednou z nich bol Tarelkin. Málokedy hlavnú, ale v komédiách mal často hlavné slovo. Najmä v prvých sezónach mu ponúkali iba epizódky. Ani v tých nebol prvý, zväčša len druhý. Druhý sluha, druhý detektív, dokonca až štvrtý kresťan. Ale aj druhý starec. Áno, starec. Vo Hviezdoslavovej tragédii Herodesa Herodias. Dokonca tretia postava 18-ročného mládenca v Nusičovej veselohre Národný poslanec v roku 1935 bol 80-ročný starec. Už od mladosti sa náš Ferko František menil na bradatého Františkána. Umenie masky ovládal dokonale a rovnako dokonale vytváral i používal. Mladého Di Barboru bez masky zachoval nám predovšetkým film. Už v roku 1938 hral po boku Olgy Borodáčovej mladíka v českom filme Neporažená armáda. Slovenský film zachytil mladistvého nestarnúceho Di Barboru v civilnej a komediálnej podobe až o 10 rokov neskôr. Pozri sa, ja ti to ukážem. Moment! Fero mi nízko prihral, ja som bezchybne štopol, Vyšam vyletel na mňa, ja som ho opil ako nič, veci ma chceli dostať do offsajdu, Rajman zbledol ako stena, ale už som aj strieľal. Presne do ľavého rohu. Ani som mieriť nemusel. To je muška, čo? To je moja žiadosť o preloženie, podaná 20. júna tohto roku. Ty tak už aj sadni a opisuj. Ty futbalista. Prosím ťa, čo to pred týmto šatom neskoval? Ty si nikdy nemal zmysel pre šport. Mal. Veď som v Tatrách viacej ako ty na ihrisku, ale až po robote. Vede po zmene, nie? Nech sa páči ďalej, slečinka. Čo ste nám priniesli dobrého? Dobrého. Ha? Iba toto. V živote som nevidel také dlhé vrkoče. No tak ešte túto maličkosť a potom vás hneď zadelíme. Slečná Katka... Jakubová. Jakubová. Dúfam, Katka, že sa vám u nás bude páčiť. Vo fabrike ste ešte neboli, však? Už som bola, v pančuchárni. V pančuchárni? A čo ste tam robili? Prekotila som vozík. Plný? Plný. To sa vám majster potešil, čo? Ani veľmi nie. Povedal, nech vás tu už nevidím. Nehovorte. Dobré ráno. Vidíte, prišla som. Páčia sa vám? No, takto som vás ešte nevidel. Viete... To mi požičala kamarátka. Ona ide tam, v kabáte. Prišli ste dve? Nie. Tri? Omyl. Štyri. Je najvyšší čas, aby táto zradná rieka bola sputnaná priehradou. Tak. Auto, skoči. Tak čo je vlastne? Vlastne nič. Vy máte iste pomer k pracujúcej inteligencii. To by sme boli my. A chceme sa čo najskôr dostať na stavbu priehradu. S úmyslom pracovať. A nič múdrejšieho ste si už nevedeli vymyslieť? Nie. To je na teraz najmúdrejšie. No dobre, tak len pracujte.
Takúto háveť sme tu potrebovali. Držte ma, lebo ja ho roztrám v zuboch. Ty hlísta, ty krobák, ty nič. No, začína to pekne. Chlapci, ja myslím, že tu bude veselo. Tak, aby som si vás zapamätal, ešte raz. Ty si? Fero. Ferinko. Ty, Laco? Karol. Ty? Tvoja sú robotníci. Zajac. Prišli sme sem medzi vás, súdruhovia, pomáhať vám postaviť priehradu. Preláci na stavbe každému hravia, že nenajdu za nás lepšiu náhradu. Je treba v prístavbe zocele smály, je treba rýchlosť a bystrosť a on. Majte v nás dôveru, keď ste nás zvali, uliaca nepríde nám na rozum. Majte nás dôveru, keď ste nás zvali, uliaca nepríde nám na rozum. Občianská povinnosť. Správne, Janko. Ve dnešnému medzištátnemu stretnutiu Brazília a Československo nastupujú naši hostia v tejto zostave. Je to Santos, Čísko, a čo teraz, ha? Tu ste, konečne. Poďme, zle je. Človeče, neplujte! Prepášte, nech sa to dobre. V operete sa naplno uplatnilo Di Barborovo herectvo so sklonom k improvizácii, k pohybogestickej kreatívnosti, k prepojeniu slova a hudby, jeho cit pre rytmus a pieseň. Di Barbora sa zrazu našiel ako šarmantný mladokomik. Vystúpil takmer v 20 operetách. Spieval Lehára, Nedbala, Frimla, ale s najväčším ohlasom Dusíka. Nemal oslnivý hlas, naopak, čosi akoby mu v ňom škrípalo, chrypelo, sypelo. Po rokoch tohto sikavého zvuku majstrovsky využil v rečovej charakteristike námorníka zachrypnutého vo Višňovského optimistickej tragédii. No i tak kuplety jeho mladokomikov obecenstvo strhávali. Di Barbora v operete hrával tak, že divákom bolo do smiechu, i do spevu, aj do tanca. Di Barbora bol telom i dušou umelec muzikálny. Jeho tajnou túžbou bolo stať sa dirigentom. Zabúda sa, že bol prvým slovenským operným režisérom. V roku 1944 inscenoval rozprávkovú operu Ladislava Holoubka Túžba. Napriek veľkým úspechom v operete Di Barbora sa po rokoch vrátil do činohry. Opäť prevažne v postavách neveľkých a najmä sluhov slúžil divadlu. Vtedy sme už boli kolegovia. V januári v roku 1945 som hral Štefana
Vašardovej hre Život je krásny. V zápisníku mám záznam, že som prepadol na celej čiare. Aj kritiky boli negatívne. Bol som roztrpčený, ba zúfalý. Navyše som ešte aj ochorel a záskok za mňa urobil Ferro di Barbora. Ušiel som z nemocnice, vtedy ešte nie na okraji mesta, aby som mohol tajne sledovať staršieho kolegu v úlohe, ktorá sa mi nepodarila. A tak som vychutnal moje poníženie do dna. Di Barbora, hoci to bol iba záskok, mal úspech, aplauzy na otvorenej scéne. Odišiel som z divadla ako zbitý pes. Chcel som všetko nechať, utiecť a vzdať sa veľkého sna. Naše priateľstvo začínalo teda šokom a lekciou začiatočníkovi. Prijal som prehru ako dar, ako výstrahu. Nosím ju v sebe už desiatky rokov, jazva sa zacelila, ale poznanie zostalo. Di Barbora v čase, keď som nevedel, čo s rukami a dlhými nohami, ovládal pohyb, gesto, tanec. Mám jedného kamaráta, nechcem na ňo ukázať, lebo spievať túto pieseň mohol by mi zakázať. Pri tej popularite iba jedného sa mu nedostávalo. Uznania, že aj smiešne je vážne, že aj smiech je hodnota. Uznania v tomto smere dosiahol Di Barbora až na novej scéne Národného divadla. V otváracom predstavení v Shakespeareovej komédii Skrotenie zlej ženy v roku 1946 sme hrali spolu. Ja som bol pán a krotiteľ Petručo a on tradične môj sluha Grumio. Ale čo skoro sa zo sluhu stal pán javiska. Stonoha v Chalupkovom juvelírovi či Harlekín v Goldonyho benátskej maškaráde. To boli jeho osvedčené komické figurky. Opäť búrlivo aplaudované. Ale chvíľu trvalo, kým diváci prijali jeho smer Ďakova z dramatizácie Dostojevského Bratov Karamazovovcov či Ľudskú trosku Lipnického z dramatizácie Záborského prózy v Chujave. Diváci sa chvíľu chceli ešte odsmiať a zľahčiť ambície herca dolovať až v patologických hĺbkach človeka. No, smiech postupne tichol a niekedy až mrazilo z Di Barborových jedinečných hereckých kreácií. Aj na tieto výstupy dostával Di Barbora aplauzy na otvorenej scéne. Áno, zrodilo sa jeho veľké tragikomické herectvo. V tom istom čase, v roku 1948, sa zrodila aj Di Barborova najväčšia filmová rola. Jej syny? Áno, prosím. Kde sú? Jeden doma, ostatní neviem, prosím. Aha. No, dobrý. Jak víte, opäť byli zabití naši 4 vojáky. Mohol bych vystřílet celou vesnici. Já to nedělám. Chci viníci. Když jste nám řekl, kolik mužů z vesnice schází, řeknete nám taky, kde se ty muži skrývají. To prosím, nemůžem. Nevím. Aha. No lituji. Budete si muset vzpomenout. Fingersprache. In einer halben Stunde zurück. Jawohl. Hezky kluci. Řekněte svým synům fás večina, že mohou klidně přijít domů. My jim nic neděláme. Pán oficiér, veď sú to ešte deti. Kto by im aj mohol ublížiť? Isté, isté. Nic im nestane. Moc dobrý. Zítra poledne bych prišiel také. Je tady nejaký svačina?
čeká na nej mati. Tedy žádný svedčina. Škoda pro neho. Mohli domů. Ja som svedčina. Aha. Môže ísť. Adem! Achtung! Prosil bych ešte malonko. Ani nepláčete. A byl to váš syn. Pane doktore, nebudu kulhat. Moje snoubenka by to nepřežila. Myslím, že to přežije. Hněď vám donesu čaj. Dobrý den. Odkud vy jste? Tu z dola. Ošetrujem slovenských vojakov. Prajete si ještě něco? Jo. Jo. Víte. Člověk nikdy neví, co ho čeká v této prokleté zemi. Di Barborov výkon byl překvapením. Slávny Béla Baláš doporučoval tento výkon maďarským poslucháčom Vysokej filmovej školy ako vzor filmového herectva. Pôsobenie na novej scéne skončil Di Barbora Chlestakovom z Gogoľovho revízora. Hral ho pansky, akože ľudia chcú byť klamaní, a Di Barborov elegantný podvodník ich podvádzal elegantne, ba na úrovni. Ostalo po ňom smutno v gubernii. Do súboru činohry Slovenského národného divadla sa v roku 1952 Di Barbora vrátil ako herec dvoch tvári, dvoch polvoch a všestranných vlúhoch. Bol kabaretne nadľahčeným vocílkom stylov hostrakonického gajdoša, bol až vodvilovsky šarmantným, jemne karikovaným odrodilcom Jelenfim z Pálárikovho Inkognita. Jedinečný portrét tejto originálnej Di Barborovej figurky sme videli na začiatku relácie. Vložili sme ju do erbu tohto komika, ktorý sa v zrelom veku spúšťal ze strádu. Komické postavy však čoraz častejšie striedal s tragikomickými. Bol Jožkom Púčikom v známej stodolovej satire na zle chápaný humanizmus.
Patologickú štúdiu vytvoril Starelkina v bizarnej krutej komédii Suchovo kobylina. Temné črty ľudskej znetvorenosti odkryl v úlohe Kata v Gorinovej šašovskej komédii. Register výrazových prostriedkov Fera di Barboru bol jednou z najpestrejších paliet, akou kedy narábal slovenský herec. Starobinec. Dom dôchodcov. Teda, dom dôchodcov. Starobince boli kedysi. Dnes sú moderné, komfortne vybavené domy dôchodcov, ujo. Áno, budeš tam mať všetko pohodlne, nemusí sa o nič starať. Teplúčko, čisto, nie. Teplá strava. Dobrá strava, vymalované. Nie. Vidíte. Roky som ukladal na tieto knižky. Z mojho mizerného dôchodku. Najmenej 50 korún na každú. Ja som nechcel, aby mal starosti s mojím pohrebom. Ja som chcel, aby ma pochovali ako človeka. A na túto druhu som odkladal na vašu svadbu. Kdy som sa tešil, že sa jej dožijem. Ja som nechcel prísť s prázdnymi rukami. Na každé je po 4680 korun. To je dohromady 9360 korun. Vezmite si ich, Zuzka. Pánko, vezmi si ich. Veď ma hádam len niekde pod plodne záhrabu. Kainom v kontraste k zahradníkomu Abelovi bol Bukovčanov Fischl z hry Kým kohút nezaspieva. Uhladený, elegantný, s nobl správaním, vyjednáva s rukojemníkmi v pivnici mestského domu a dobromyselne ich nabáda na dobrovoľnú smrť. Di Barbora vždy budoval charakter zlosina ako portrét dôveryhodného človeka. No pochopte, to, čo sa dnes večer odohralo pred môjim domom, bude mať iste ďaleko siahle dôsledky osobne pre pána majora, pretože ten vojak bol jeho osobným strážcom, osobne pre mňa, pretože pán major býva v mojom dome a osobne aj pre vás všetkých, pretože... Vo vašom dome? Prečo práve vo vašom? Pokiaľ viem, ubytovacia povinnosť platí pre každého obyvateľa tohto mesta. Stačí? V každom prípade pán major je môjim hosťom. Dúfam, že zákony pohostinstva v tomto meste ešte nevymreli. Aspoň nie v mojom dome. Sú to vaši hostia. My sme sem Nemcov nepozvali. Mlčte, Kriste, drž hubu! Tiež si myslím, že to bude rozumnejšie a užitočnejšie. Prepáčte, prosím. Pochopte, v tejto nejasnej situácii niektorí z nás už trochu neovládajú svoje nervy. Stačí, ak budú láskavé ovládať svoje názory.
Ja viem, že páchateľ nie je medzi vami, veď práve preto som prišiel. Veď vás všetkých veľmi dobre poznám. Čo sa stalo, už sa neodstane. No ak môžete, ale tak nám teraz... Ale mám, Terešák, veď práve preto som prišiel, aby som vám pomohol. Každá vojna sa raz skončí. A nech sa táto vojna skončí akokoľvek. Ja chcem i naďalej žiť medzi vami. V pokoji, bez nenávisti, bez výčitiek. Veď toto mesto je i mojím mestom. Vo vašich cintorínoch sú aj hroby mojich predkov. Veď hovorím tou istou rečou ako vy. Veď táto krajina je i mojou vlasťou. Dávam vám slovo, že urobím všetko, čo bude možné. Ďakujeme. Ja už som sa raz tejto pivnice dostal a dúfam, že sa dostanete aj vy. Veď vy Slováci máte tu také múdre príslovie. Nijaká kaša sa nie je taká horúca. Nemohli by nás pustiť domov? Veď aj doma môžeme robiť tých oných rukojemníkov. To vám nemôžem prislúbiť. A tak trochu ste si na vine aj vy sami. Oznámte prosím, že doktor Šustek žiada okamžité prepustenie. Poprvé, nie som obyvateľom tunajšieho mesta. Bol som len na krátkej návšteve svojho švagra, pána Ferdiša Gavoru, prosím. A po druhé, v obci Lehota, patriacej do obvodu doktora Šusteka, vyskytla sa, prosím, slintačka. Osobná prítomnosť veľolekára je bezpečne nutná, prosím, lebo sa môže rozšíriť do celého kraja, prosím. Slintačku spomeniem. Pána švagra radšej nie. No a prečo nie? Vede to môj svedok, prosím. Bohužiaľ, nemecké úrady sú v poslednom čase priam zaplavené rozličnými informáciami a obávam sa, že pán Gavora, tak ja vás nechcem uraziť, pán doktor, ale si myslím, že najväčším nepriateľom Slovákov sú Slováci. Televízia využila širokú DiBarborovú hereckú škálu vo veľa väčšom rozsahu. Popri krajne vyhrotených typoch, expresívne vyfarbených, divadelne akcentovaných, podnietila ho aj k tvorbe podľa kánonov tohto masmédia. Ak videl niekto na svete hnusnejšieho luhára alebo podvodníka, tento odron tu, berte ma. Budem vám do smrti odročiť, aj keby som mal hlad kôrkami zaháňať. A kde si zás? Tu, pane. Tu. A čo v Indii, keď pesťou rozdrúzgal si lakeť slonovi? Čo lakeť? Oh, prepáč, šiel som povedať stehno. A to som Boh vie, ako ani neudrel. Prisám, nech sa lepšie zaženieš, ruka ti prejde bachorom a tlamou von. No, dosť už o tom. Veru, škoda vravieť. Dobre, ja poznám všetky tvoje hrdinstvá. Joj, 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 brucho moje, len ty si na vine tým trampotám, že ucho musí počúvať a jazyk prikývnuť. Nech hoď čo luhá tento taraj, len aby dačo kvaplo pod zuby. Tomas, potrebuje až ta človek pápeža k tomu, aby vedel, že zhrešil. Bol to hriech, doznávam a kajám sa. Boh ma za to potrestal. Porodila mi každý rok chlapca, ale už pri narodení boli všetci mŕtvi, alebo aspoň do mesiaca zomreli. Nikdy a nikde sa mi neukázal prst Boží jasnejšie. Mám dceru. Je to pekné dieťa. Zdravé dieťa. Ale nemám syna, Tomas. Je mojou povinnosťou striasť sa kráľovnej. A všetci pápeži, nevynímajúc ani svätého Petra, mi v tom nezabránia. Prečo to, Tomas, nechceš pochopiť? Veď to chápu všetci ľudia. Na čo potom potrebuje vaše veličenstvo moju podporu? Lebo si čestný, Tomas. A je to veľmi dôležité, že to všetci ľudia vedia. Lebo taký, ako Norfolk, idú za mnou preto, lebo som kráľom. A taký ako magister Cromwell ma nasledujú, lebo sú šakali. S ostrými zubami, ja som ich lev. A masa ide za mnou preto, lebo masa ide za všetkým, čo sa hýbe. Ale ty si inakší. Som nešťastný, keď si pomyslím, ako je vaše veličenstvo so mnou nespokojné. Nie. Vážim si tvoju úprimnosť. Vážim. Je pre mňa vodou v púšti. Áno. Tomas, ale to si zapamätaj. Nijakú opozíciu nestrpím. Vaše veličenstvo. Opakujem, nijakú opozíciu nestrpím. Pozdrav a bratstvo, občan Fukie.
Rozsudky smrti? Práve ich zoradujem. Sám som čakal na listinu. Prišlo hlásenie od policie? Prosím. Čítaj. V opere a v divadle republiky prišlo k búrlivým scénam. Fréronová zlatá mládež demonštrovala proti vystúpeniu jakobínskych hercov Fisila a Triala. To ma nezaujíma. Na parížskych uliciach vidieť ženy a deti, ktoré idú umrieť hladom. A ľud zavše dvihne hlavu tak iba preto, aby si hlasno zanadával proti vláde. V hľúčkoch počuť iba túžbu po Robespierovom režime. Rozpráva sa o hojnosti za vtedajšej tyranie. Dostaneme novú prácu. Tak to vyzerá. Tereza Talienová má v moci celú vládu. A Talien je iba bábkou v jej rukách. Človek vykoná, čo mu rozkážu. Všetko ostatné škodí. Pamätaj si to, Gréboval. Bolo by mi ľúto, keby som ťa strátil. Preboha, je niečo proti mne? Ty chumaj. Kto by ťa chcel dostať na popravisko? Teba s tvojou figurou. Pari si konšpiroval? Ja a konšpirovať? Neslúžiš novým pánom priam tak spoľahlivo, ako si slúžil zvrhnutej vláde? Priam tak. Priam tak a absolútne spoľahlivo. Tak sa potom netras. To sa trasie je stratené. Áno, slúžim šialencovi, ale komu slúžiš ty? Cnosti? Narodil som sa ako otrok. Gájus ma oslobodil a vzal ma do paláca. A tam som videl vás. Videl som, aký ste špinaví, ako z vás razí neurčitý zápach. Neurčitý zápach ľudí, ktorí nikdy nič neprekonali a nikdy nič neriskovali. Videl som vznešené rúcha, ale úžeru v srdci. Lakomú tvára, kradmú ruku. Vy a sudcovia, vy, čo aj tak zomriete v hrôze, vy chcete súdiť toho, čo nesčíselne nás trpel a denne krváca z nových rán. Skôr prepíšnete dýkom mňa. Drahý Helikón, dávaš sa unášať výrečnosťou. Vážne. Dakedy si mal lepší vkus. Ľutujem. Naozaj ľutujem. To je tak, keď sa človek príliš často s vami stýka. Kto bol Sancho Panza? Kto bol Don Quixote? No? A predsa žijú večne. No, to je všetko v poriadku, ale povedzte mi, čo tu chcete vy? Chceme žiť, pane. Večne? Nie. Stačí na chvíľku. Chceme žiť vo vás. Tu sa hrajú drámy a komédie. No výborne, veď práve preto sme sem prišli. Kde máte text? Text je v nás, pane. Dráma je v nás. My sme dráma. Nemôžeme sa dočkať, kedy vám ju predvedieme, lebo v našej hrudi nám buráca vášeň. Och, pane, keby ste poznali moju vášeň. Moju vášeň k nemu. Ty buď teraz ticho. Prosím, aby si sa takto nesmiala. Nie. Súčiť si človek do vrecka nestrčí. Pre vaše potešenie, oče, odkúpim od vás všetkých sedliakov, ktorí tak nešťastne pomreli a budem za nich platiť daň. Baťuška, veď to by ste škodovali. Pre vás som odhodlaný aj škodovať. Baťuška, môj drahý, dobrodinec môj, potešili ste starca. Ale zmluva, to je veľa peňazí. A vieš, úradníci, to máme taký pluhavý národ, aby si už priniesol. Rublíček, počtočil. Z úcty k vašim šedinám. Aj to si vezmem na seba. Poď, uvažaj mi.
Ja vás vyučím za 3-4 hodiny, že vy ani sebia nepoznáte. A môžete vstúpiť v najprednejšiu spoločnosť. Ale s jednou podmienkou. Zaplatíme, čo bude treba. Sudária, to si tak neговорí. Podmienka moja je, že vy nikomu nevyzradíte, že vy u mňa vyučili. Spróbujeme, dajte. Благодарю. Ďakujem. No, вот. Začínajme. Материал prevezmeme teoretický, to je vo všeobecnosti, potom speciálne a nakoniec urobíme malé praktické cvičenia. Veľa vážení, predovšetkým si zapamätajte, ako základ všetkého, predovšetkým inteligentného politika charakterizuje to, že on nikdy nepovie, čo si on myslí. Obyčajný človek, keď niekoho navštíví, povie vždy bez výnimky. Ako sa máte? Što nového? Aké dlhé počasie? I v ďalšej diskusii, ako ste vyspali? Oj, či dobre vyzeráte. To je dobre. Politik! Nikakda! Zaujímavé. Keď prehovorí tá idiotka Mária Vasilievna, všetci ju počúvajú. A zo mňa len čo otvorím ústa, ste všetci nešťastní, nervózni a vyčerpaní. Už môj hlas nenávidíte. Pripustme, že som tyran a sebec. A či si ja nemôžem dovoliť na staré kolená trochu sebectva? Nezaslúžim si to? Nemám práva na pokojnú starobu, na trochu ohľaduplnosti, tolerancie. Prirodzene, že to máš. Všetko ti to patrí. Celý život som vedecký pracoval. Privykol som na poslucháčov, na vážených kolegov. A teraz zrazu musím počúvať hlúpych ľudí. Ja som nezabudol na slávu a úspechy. A teraz som to ako vo vyhnanstve. Všetky príjemné veci pre mňa ostali v minulosti. Vy ma už nenávidíte, pretože som starý. Ty bol si pre mňa Bohom. A teraz sa tomu smejem. Smejem. Píšeš o umení a nerozumieš mu. Klamal si nás. Obetoval som sa pre teba. Dával som najkrajšie roky svojho života. Ja odchádzam. Nemáš práva so mnou takto hovoriť. Ak ti majetok naozaj patrí, tak si ho vezmi. Kašlem ti naň. Ty. Nula. Ja nemám rád nepríjemnosti. Ja mám na to svoje dôvody. Strach, Filip? Nie. To nie je strach. To je stanovisko. To sú skúsenosti. Prečo si myslíte, že práve ja si môžem komplikovať život? Nechceš mi probamať, Filip? Na, zobni si. Čo vy viete? Z otcovej píly ostali len píliny a pílnový triedny pôvod. Môj brat má plné prsia metálov, bohužiaľ nestrela Nemcov na Dukle, ale niekde na Sahale. A moja sestra... Preboha, stačí, dúfam, že nebola mníška. Nie, moja sestra sa z čistej lásky po vojne vydala za kolaboranta. Toľko to spisov majú o tej ctenej, dopabranej rodine. Už sa to do regálov nesnestilo, tak to museli v podniku odniesť na pobal. Áno, teraz je všetko v poriadku, ale pred rokom ma tie papiere skoro zadusili. A čo bude zajtra? Čo bude o rok? Ja chcem pokoj. Ja nechcem, aby tie papiere znovu sniesli z povaly. Ja chcem pokoj. Tommy, nepamätáš? Ja som brca Romy. Tak, a sme tu. Na kraji sveta, túžil si po ňom.
Istanbul. Kafe Istanbul. Dobre. Rozmeníme 500 a ja ti dám 100 na vodku a pôjdem. A to zas nie, kamarát. Nijaké milodary. Poď, vypijeme si spolu. No nech sa s tebou popíšim, doktorko. Myslíš, že slopanica je pre mňa všetkým ako pre teba? 500 je pre mňa peniaz. Musím si ju sakramensky odrobiť, kamarát. Odrobiť? V našom veku? Poď. Ja robím rád. Bez roboty by som skapal. Prečo mi už týždeň lozíš za petami? Prišla chvíľa, keď ťa potrebujem, Tommy. Si môj prvý kamarát. Neznášam alkohol. Vypijeme si na naše stretnutie, Po 60 rokoch. Už po jednom poháriku je mi zle. No poď. Ukážem ti v Istanbule takú kočku, akú si v živote nevidel. Kočku? Mne? Život nás dáko čudne rozdelil. Ale nikdy sme nezradili jeden druhého. Buď ku mne zolievali. Nemôžem. Nie som s tebou spokojný. Tak zhanobí svoju doterajšiu vládu. Kde je ten Filip? Tá duša, stálica, čo sa vždy krútila len vôkol seba. Zapadla celá tvoja minulosť? Tak málo poznáš rojkov a novátorov? Tak nezvyčajne znie tvojmu sluchu chvastavá reč tých, čo by naprávať celý tento svet? Ak tvoje rozhodnutie zbúra slovo, pýtam sa, čo ti dalo odvahu podpísať ordier smrti 100 000, čo šli do ohňa pre ten istý zločin? Po človeku som zatúžil. Veď títo Domingovia... Po človeku? Na čo? Ľudia sú pre teba čísla, nič viac. Som obyčajný človek. Cítim to. To nie. To nie. Neklam. Ja ti vidím až do duše. Chcel si nám uísť. Tlačia ťa putá našej rehole. Chcel si byť sám a slobodný. Keby som teraz nestal pred tebou, prisahám na živého Boha, že zajtra stojíš ty predo mnou. Mierne sa, kňaz, to nestrpím. Tento toho nestrpím od nikoho. Tento toho nestrpím od nikoho. Najvýraznejšie Di Barborovo herecké číslo bol pán farár Evans v trikrát obnovenej Shakespeareovej komédii Veselé panie z Windsoru. Kde hermí pádvod z výšky skál, kde spieva vták svoj madrigál, z rúží si ložko usteleme, vo voni kvetov spočineme. Kde hermí pád, Pán Boh s nami a zlé preč, prečo sa tak jedujem a na mysli trasem? Ja cítim hnačku do plaču. Kde spieva vták svoj madrigál, kde babylonský chvod zúrčíkal, z rúží si ložko usteleme. Ide, už ide, pán kňaz, hen tam. Pekného vítam. De hermi padvo z výšky skál, de... A ty, Boh, ráč podperiť spravedlivého. Aká bude byť jeho zbrana? Nejaká, pane. Tam ide môj pán, pán sudca Šelo a s ním ešte ktosi. Prichádzajú smerom od Frogmoru. Pekne, prosím,
Dávajte mi kamžu. Alebo ne. Podržte ho do ruky. Ale, pán farár, dobré ránko. Boh milostivý vás požehnaj všetkých na jednu hromadu. Čo to vidí meč a slovo Božie? No to má, prosím, svoje príčiny aj dôvody. Prichádzame za vami, pán farár, aby sme vám ponúkli dobrú službu. No, to je pekné. A čo to má byť, prosím, pekné? Tu na blízku je úctyhodný pán. Toho pána však musel to si uraziť, pretože stratil svoju zvyčajnú terpezlivosť a vážnosť. No, kto je to, prosím, pekne? Myslím, že ho poznáte. Je to pán doktor Kajus, znamenitý francúzsky lekár. Kristové rany, toho a vedu nespomínajte na jednu hromadu, lebo tomuto pristane, jak sviní sedlo. Ale prečo? Lebo on je obyčajný podvodník, ranhnojč a fuškár, akýho treba pohľadkať lampášom. Á, stavím sa, že to je ten jeho súper. Ja vás prosím, on tu pitý slovíško ku vám. Pre akú príčinu vy nechcete, ja zapiknúť vás. Prosím vás, buďme pekne terpezliví, áno? Vy ste zbabeli pes, opis sa škareta, ne? Pekne, prosím, kúš, aby sa nebyť tým ostatným chlapom na posmechu. Ja sa chcem s vami priateľkovať a potom vám budem dať satisfakciu. Fero bol na zjedenie. Diváci v tomto predstavení videli takého Dybarboru, po akom vždy túžili. Nie satiricky uštipačného, ale humorne dobráckého dôstojného pána, ktorý si za každých okolností zachoval dôstojnosť. Príslovečnou vetou cícim hnačku do plaču vyvolával najvyššie vlny smiechu, aké sa vôbec kedy vzduli v hľadisku Slovenského národného divadla. Z mnohých charakteristík, ktoré o tomto hercovi vymysleli, najtrefnejšia je vari Francesco di Barbora, doktor humoris causa. Ja vám narazím váš šerbel na vašu kotervu, lebo vy sa bojíte duela. Sakrbne, rabi, aj mi ostinský. Či ja nešakal zabiť jemu? Boli ja na tom plas, kde mi mali stretnú seba. Ten plas je tu. Ja prisám na svoju kresťanskú dušu. A nech to potvrdí aj pán hostinec. Je vravý, ani aj veľs. Ticho, Francúz, ticho, veľšan. Upokojte sa, lekári, duše i tela. Olala, výborne, kselo. Jer, pravý váš krčmár od podvesku. Nie som ja dobrý politik, fišku z Machiavelli. Mám stratiť svojho doktora? To nie, veď mi dáva lieky aj bez zapatieky. Mám stratiť svojho farára, svojho velebného pána Evansa? Nie. On ma poučuje, nebo pripravuje. Ne, dajte ma, ne. Podaj mi ruku dušiar, podaj mi ruku teliar. Chlapci moji úny, oklamal som vás oboch. Poslal som vás na nepravé miesta. Máte hrdinské srdcia a odchádzate so zdravou kožou. To sa musí zapiť. Dajte ich kordy do zálohu a za mnou poslovia mieru. Raz, dva, tri. Á, rozumiem dobre. Vy robíte z nás dva blázom. Monsieur Honteux, fuj, amba, karamba, špinavá gamba. No toto, ja vám povedám, že to on si nás vystrelil. A? Ale my môžeme stať priateľkami a potom dať hlavu na jednu hromadu a pomstiť nás u toho gubaté chlapisko Kerčmár, čo nás podvodil. Zaují, srdečne rada, bo on mi sľuboval ma priniesť do Annette Page a potom ošudil. Ó, ja jemu rozdrapím. Rypáka.